Ahojte, ja som Peter Rukovič a toto je naše dielo. Let's get started. Isto sa pýtate, o čo sa tu vlastne jedná. Na ktorý ma poznáte ako pretekára, na ktorý ako mechanika. A ide tu vlastne o to, že napadlo nás, že mohli by sme dať čo ponatáčať, lebo tu máme teda celkom zaujímavé projekty. Väčšinou sú to žiguláky, ale máme tu aj nejaké špecialitky. Prvý projekt, ktorý už mám rozpracovaný, je moja modrá Lada, ktorú som používal, aj by som chcel používať ďalej do mesta, na také normálne vozenie. Len boli hrdzavé blatníky predné, čo nakoniec sa ukázalo, že boli hrdzavé aj podbehy a podlaha a kadečo, musel som to povyvárať. Zatiaľ je vonkajšok poničil, lebo už bola zima, nestiel som to nastriekať. Som aspoň nastriekal motorový priestor a máme natočené, ako poskladáme si motor, nápravy, brzdy a vlastne všetko, čo sa dá okrem lakovania, aby už keď bude teplejšie, tak si to len prichystám a nalakujem to a poskladám už len drobnosti a budem sa vodiť. Ďalšia vecička. Možno, že pre niektorých to aj nevyzerá ako auto, ale môžete mi veriť, že je to celkom dobrý základ. Bola to niekedy nejaká autokrosová Lada v Maďarsku, neviem. Kúpil som tú kasne za 200 €, len kvôli rámu, čo je celkom dobrý. A chcel by som spraviť na drifty na túto sezónu. Trošku si verím, ale neviem, či sa mi to podarí, ale dúfam, že hej. A mal by ísť do toho motor, mám ho dúka na palete, 2 liter kompresor z Mercedesu, vec, ale dáme na neho turbo. Bol by som rád, keby to malo nejakých 300 koní, uvidíme. Bude tam zadná náprava z Pagera, také chuťovky, to si potom ukážeme zvlášť. No a toto auto si myslím, že väčšina vás pozná. To je moja stará Lada, ktorú mám asi od 16 rokov, čo je 15 rokov alebo koľko. V podstate bola pojazdná, kým som nevybral motor, pretože som potreboval použiť niektoré veci do tejto modrej. A teraz sem by mal ísť motor Honda K20, atmosférický, bez turba, žiadne somariny, pretože by som chcel dať aj s tým jazdiť rally a kopce. Čiže K20 Honda, 200 koní, Mercedes 6-stupňová prevodovka a tak ďalej. Dobre, a najnovší prírastok, tu máme toto krásne BMWčko, 36 kupé, s 3 litrom, má to okolo 230 koní. 230 sériových, ja som na to dal z vody a neviem, aké sprostosti. Môže aktuálne 140, to je jedno. Minulú sezónu som ho používal na drifty. Túto sezónu by som chcel ísť na ňom nejaké rally, možno nejaký kopec, uvidíme, ako tie preteky sa vyvinú, lebo to je momentálne boh vie čo. To je ďalší najnovší prírastok. A keď tak ešte potom si spravíme bližšie video o každom aute, že čo je v tom, čo ako skade to je, vlastne aký príbeh okolo toho. A ešte tu máme, ako som hovoril o tých špecialitách, kúpil som Sprinter, hlavne ako potrebujeme ho používať ako servisné vozidlo. A samozrejme ho nenecháme len tak. A mám pripravený do neho motor z BMW, čo niektorí mi povedali, že som nenormálny. Jedná sa o 3 liter M57, spolu so 6-stupňovou prevodovkou, manuálnou. Máme tu už aj nejaké kolesá, somarinky, čiže aj niečo takéto si potom ukážeme. No čiže nejak takto to tu vyzerá. Toto sú projekty, ktoré by som chcel ponatáčať na tento rok 26 a na túto sezónu. Nečakajte žiadne profesionálne videá, teraz len s tým začínam, takže aj tu kopcem, tu kadiako a neviem čo vám rozprávať ešte poriadne. Takže pomaly sa to bude vyvíjať, dúfam, že k lepšiemu a že sa vám to bude páčiť.
A najbližšie teda začneme s modrou ladou, čiže zatiaľ čaute.